prianie popršie, ako tam stojí voda. Konkrétne aj pri prínos. Bolo rozhodnutie, či urobíme naplno a poriadne 200 metrov hora Novozámockej, alebo takýmto štýlom zasanujeme tú Novozámockú dovtedy, kým sa nájdú peniaze, aby sa urobila poriadne. Urobili sme toto rozhodnutie v najlepšom presvedčení. Ja si myslím, že podstatne to pomohlo tej ulici. Nikdy to nespravíme tak, aby, ako by som povedal, sme to urobili úplne dokonalo. Najlepšie bolo, áno, všetko vykúchať, urobiť to na novo. Nebolo na to. Nebolo na to ani peňazí, ani spôsob, akým to spraviť, lebo to treba pripraviť a bude to obmedzené na dlhšiu dobu, treba to potom už naozaj rozetapizovať, ale pokiaľ sme chceli urobiť Novozámockú v celej jej dĺžke a šírke, nemohli sme ani zasahovať do toho, aby sa urobili ďalšie parkoviská popri tom naviac, lebo už by to bolo napadnuté ako iný účel tej stavby. Vieme, že sú tu problémy s vlastníkmi pôdy pod tými cestami, čiže keď sa pôjde do komplexnej rekonštrukcie, musia sa vysporiadať pozemky a tieto veci. Ja viem, že a ja by som chcel, aby sa to spravilo poriadnejšie a hlbšie. Ale som rád, že sa to spravilo aspoň tak. To za seba vravím naozaj s plnou vážnosťou. My sme pri tých jednách nejak boli. Lebo viete, ako mala vyzerať Novozámocká? Ja viem, ako mala vyzerať. Ja hovorím o tom, že keď sa robí, že sa sklonu, nie tak, ako stojí, ale keď to bolo rovno, tak niekto mal dozor nad tými minútmi, ja neviem. Toto tak kontrol, behol tam biele auto z Kánska, kto to mal tú zákazku, hej, ale to tak sa nerobí. Je pravda, že Novozámocká 9 a vchod ako tebe dcera býva 7, kde je parkovisko vedľa kontajnerov. Ja keď tam zastane, vystúpim z auta, tak mám 10 cm opätok vo vode. Skoro celý. To je akože tam je, to je práve, a nemusí ani veľmi pršať, tak poviem. Tam sú kanalizácie od vody, sú na tej strane. Tak keď teraz budeme 16. maja pôjdete, ukážete to, lebo to je ešte určite. Je veľa takých ciest na záruke. To je veľa, no. Kde je veľa vody, no. Dobre, a kto je koordinátorom tej akcie na ten deň? Ja sa pýtam preto, lebo my tu ten deň máme v centru celodennú akciu vlastne Maratón ženskej duše, takže bohužiaľ dosť ľudí z iniciatívy bude tu angažovaných. Ale tam nemusí ísť veľa ľudí, vieš.